Byť obdarovaným je krásna vec, ale obdarovať niekoho, to je, myslím si, ešte krajší pocit. Veď si ho vyskúšajte. Ak poznáte vo svojom okolí niekoho, s kým sa osud nemaznal, alebo sa ocitol v ťažkej, možno až neriešiteľnej životnej situácii a chceli by ste mu pomôcť, tak nám o ňom napíšte hneď teraz na vilo.joj.sk, pretože 7. nebo pokračuje.